Stala sa nehoda. Ale stará pani prežila. Obe sa z toho dostanete. Ja sa zo svojich sračiek nedostanem nikdy. A to mám za to, že som si zobrala nesprávneho chlapa. Všetci robíme chyby. A tu prichádza tá moja. Bruno, je to so mnou zlé. Dostal som nejaké bacily a museli ma operovať. Možno to neprežijem, vieš? Takže ťa už nebudem môcť finančne podporovať. A to čo sa vám stalo? Vyjedal staré potraviny z kontajnerov a niečím sa nakazil, logicky. Vy ste vyjedali pokazené potraviny z kontajnerov? Prečo, pre Boha? A čo myslíš, kde som mal zobrať peniaze? Na tvoje štúdium, na bezbariérový byt, na svadbu a... Myslel som, že ste bohatý. Preto celé roky od vás beriem peniaze. Ako si na to prišiel, že som bohatý? Kriste, ja som kretén. Strašný kretén. A pritom celé je to také strašne nefér. Nie, je to fér. Ja som ťa nahováral, aby si skočil cez tú kozu, keď ti bolo zle. A ty si skočil. Viete, prečo sa mi točila hlava? Lebo som bol nafetovaný. Bral som vtedy nejaké svinstvo a preto mi bolo zle. No, preto som zle skočila. Nie, to by ti dokázali. Nie. Mama na súde všetko zariadila, aby sa pravda ututlala a ja som bol srab. Celé roky od vás ťahám peniaze. Bruno, ja neľutujem ani halier. Keby som ti nebol povedal, a ty by si neskočil, ale takto... Nie, vy ste v nemocnici kvôli mne. Ja som vás skoro zabil, no viete, ale keď všetko dobre dopadne, ja vám budem variť, ja vám budem nakupovať, no proste už nikdy žiadne svinstva. Chceš povedať, že sa mi vlastne ani neoplatí umrieť, čo?